Čus ľudia, zdravím vás pri hre Quadcore a je to taký let's play, lebo budem to točiť možno až do konca určite nie, lebo to by bolo na veľa. A rozhodol som sa, že si to zahrám, lebo mal som tu aj takú postavu, ale veci som si žiadne nepobral, ako vidíte. Akurát z tejto hromadky som si zobral ten VR a zvon. Takže mám už aj nejakú výbavu, ale obidva sú level 7 a lepšie je ten VR, tak ja ten môžem vyhodiť. Tak už som 2 level, výborne. Zrové oblečení, to je asi na nás, áno, výborne, už máme aj obranu. Tak, pekne, škoda, že nemám plašte, lebo to je na dlho tak volať tu tých psov. Keby som bol ninja, tak lure, no to by sa dalo ešte nejako, ale XP tu celkom dobre. Dá sa. Tak, elixír zoberiem, aj keď to je iba malý, dám si ho radšej. Nebudem plýtvať tie stredné, keď máme ešte tie malé. Tak padol nám kameň Onyx a teraz to bol nejaký lák. Ďalší kameň máme, výborne, ten je na brnko. A ten je na zbrane, to je luxus, dobre, máme až 2. Vidíme tu nejakú ninju. Tak. No aj keď mohol som si popýtať nejaké tie plašte od nej, ale no to nevadí. Hrám za šamana, čože u mňa taký nezvyk, ja nikdy nehrám za šamana. Ale chcel som si to vyskúšať, tak prečo nie? No, tu už sú tie väčšie psy, to by som mohol dať. Tak, sme level 4 a to je až od level 10, no máme ďalšiu rudu. Rudu, kameň. No nevadí. Žiadna ruda. Zase ruda, no. Žiadny kameň. A zbrojové oblečenie možno má nejaký ten bonus. No tak nič. Áno, školení, to pôjdeme. Zoberiem si normálnu dračiu pomoc. Buf. Mám ísť za kým, ja som si to neprečítal. Aha, tak tu za strážca mesta. No ale to bol hnusný lak. Toto neznášam chodiť do mesta. A máme tu fakt, že pekné zvieratka, lebo fakt, že sa mi páčia. Tu dúfam, že je tu taký ten obchod. Dobre. Tak tu vidíme nejaké tie zvieratka. Tak ja by som chcel hlavne tu psa. Alebo tu pandu, alebo toho tam demona. Alebo čo to je? No. Ideme za strážcom a zaberieme si úlohu. Koľko ich mám zabiť vlastne? 30 divokých psov, no. To bude ťažké. To bude fakt ťažké, no. Nevadí. Ja to tak zvládnem. Keď som ich tam bil na jednu ranu, tak ja to zvládnem určite. Tak, ideme si po kuzla. Ako vidíte, na žltej nehrá veľa ľudí. No, nevadí. Budeme chodiť do obchodky. Tak. Takže určite si dáme buffy a dám si aj to. Tak, nahádžem buffy, aby sme boli silnejší. Dáme ešte inteligenciu. Tak, a už by som mohol robiť tie psy. Na buff som si ani nemusel dávať. Serum a tie plášte. No, neviem, jak ich ja získam. No, neukazuje to. To je hladový, no to je nedobré. To mi z neho spadli až 2 veci, no tak to bol dobrý pes. To bol dobrý pes. Máme tu ďalší kameň. Elixír stredný, dobre. Nemá bonusy. Škoda, tento má aspoň prúnik 6%, čo sa zíde. Len na to, aký som level. Tak, vylepšíme inteligenciu. Máme ďalší kameň. Fú, malo ich tu je, no. Koľko ich už mám? 11, výborne. Tak,
a budem vylepšovať asi najskôr kritik, že by som bol silnejší. Tie skilly sa mi páčia, to je také. No, tak sa mi to páči, to je pekné. No, zbijeme psy. Ja som si myslel, že to tamty pôjdu ku mne. Nemám nabitý skill, no nevadí, bum. Tak, kameň Onyx, výborne, ten sa zíde. Bože. No, dáme to do inteligencie všetko. A ostáva koľko psov zabiť. No, mám ich zabitých 23 a do 30, takže už iba trošku. To je azurové, to je na mňa. No máme tam 9 lidé, to je dobré. To je také PvP, no ale nevadí, a teraz to bol zase lag, neviem čo sa stalo, nikto tu není kolo mňa, takže nechápem fakt. No. Zabijeme toho psa. Tak, úloha je splnená, ideme ju odovzdať. To je od level 10, my sme 6, no dobré. Ten má iba 76 až 78. A teraz to bol zase hnusný lák. Ten má 66 až 77, tak to je horší, no. Tak ja ho pôjdem vylepšiť u kovára. Dúfam, že mi bude stačiť tých Onyxov. No, som zvedavý, čo dostanem. No, to je pekné, že dostanem 100 plášťov. A už sme 7. Takže dá sa, no. Idem vylepšiť ten VR, dúfam, že nerúpne, to nechcem. Tak už máme 5% kritik. Máme aj 9% lidé. No ale je tu nakoľko tých ľudí, no. 120. Wow, tu čo je? Shit, to je epic. Fú, to chcem. No a tu je čo? Čo som chcel vlastne zrobiť? Bože. Kamene stoja plus 0 všetky 5000. Dobre, to si nechaj. Tak. No, vyšiel výborne a už máme 74. Bože, stále je slabší. No. Ešte 2 Onyxy potrebujem. Koľko stoja u ČSI? Máme aj farbivou, to je pekné. 10 miliónov. Vieš, čo si s tým môžeš. No, čo to je také? No, dobré, taký nový plášť. IS, dokonca. Aha, toto boty už mám, dobre. Bonusy 100 000, takže ani na to nemám, dobre. Ideme expiť. Ďalej. Tak mohli by sme ísť niekde tu, dajme tomu. Tu by mohli byť už tie divočaky. Takže ideme tam. Už aj tu pridali výroba predmetu, hej. To je dobré. No, výborne, už máme aj jazyky na M1. To je dobré. Tie zvieratá tam, čo sú, no tak to sa mi veľmi páči. Chcel by som nejaké z tých troch. No, to už tu máme prasátka. Dobre. Tak, dojdem tu na... Dám si buffy. No a pustím sa do nich. Dúfam, že neskápem. Tak. No, XP to pekne. Tak, už sme 8, dobré. Nič, akurát elík.
Tak, vylepšíme kritik. Dáme to do inteligencie. A pôjdem tu na medvedíky, keď tu ma nebili, tak pôjdeme na medvedíky určite. Som level 8. Dobre. Potrebujem 2 onyxy, ale zatiaľ nič, no. Pôjdem ešte tu vyššie, tuto navolám. Tak, a kapte. No, teraz ide na mňa ten stupeň 4. To neviem, či ja vydržím. No, ale zatiaľ v pohode. Zatiaľ mi to ide. Fú. Dobre, už sme level 10, výborne. Máme aj úlohu večeže. Dobre, pôjdeme za obchodnicou. Tak, čo nám spadlo? My máme helmu? Nie, ani štít, nič. Tak to je zle. Nízky klobúk, áno, to je na nás. Tak, výborne. No, kritik už je 6%, to už je dobré. Hodím na seba tento VR. Zas to tie lagy, ty kokos, to je nenormálne. No, som zvedavý, čo dostaneme za túto úlohu. Lebo je ľahká, takže dúfam, že aspoň dačo. No ale mohol som si navrať viacej takých brnení a povylepšovať ich, že ma to nenapadlo. Tak teraz už nič, no. Mám 100 000 a viac nič. To je dobré. Takže pekne ľahké začiatky. Akurát mám 6% prúnik a 7 kritik. No aspoň to sa dá. Tak, ku komu mám ísť? Ku obchodníci, hej, dobre. Tak. Dobre, takže máme ísť ku aj otcovi. Čo je vyzbrojník, či aký je. No dobre, ideme k nemu. Dobre. Ideme aj povedať, čo chceš jesť. Prasátko. Pekné. Až 3 ľudia sú tu teraz. No, aj za mnou. 4. Tak. Ó, dostali sme expak, to je dobré. To je fakt dobré. A dal som aj na level 11. Tak, a už máme 8% kritik. Tak, pôjdeme sa ešte pozrieť ku skladníkovi. Triangulánov, dobre. Aha, takže tu nič není, no. Takže to bol taký krátky úvod do Quadcore, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť, bude z toho taká séria, takže čus.